Počas dvoch dní 15. a 16. júna sa v Nových Zámkoch konali prvé majstrovstvá Európy v štýle šitoriu. Na podujatie sa z majstrovstiev Slovenska šitoriu prebojovalo až 9 žiarskych karatistov. Celkom sa nám podarilo zabojovať. Traja pretekári sa stali majstrami Európy, jedna pretekárka vicemajsterkou a mali sme ešte dve tretie miesta. Z titulu európskeho šampióna sa tešila trojica Natália Rajčanová, Milan Laurov a Dominika Vejsová. Na súťaži bolo veľa dobrých zahraničných zápasníkov. Zápasy boli ťažké, ale po dobrej príprave, ktorú nám venovali naši tréneri, sa to dalo zvládnuť. Prvé miesto som nečakal a veľmi ma to milo prekvapilo. Zápasy boli ťažké, ale prvé dva zápasy som mal s domácimi pretekármi a v finále som mal s Maďarom, ktoré sa mi podarilo vyhrať a som veľmi rád, že sa mi to tak podarilo, lebo titul majster Európy sa nenaskytne každý deň. Majstrovstvá Európy boli ťažké, ale vďaka dobrej príprave som ich zvládla, takže som vyhrala. Najťažší súperi boli podľa všetkého Maďari, ale mala som tam aj Rusku a aj Slovenku domácu. Natália titulom európskej šampiónky zakončila veľmi úspešnú sezónu. Vyhrala som vlastne dvakrát na slovenskom pohári, bola som majsterka Slovenska a aj majsterka Slovenska v šitoriu a teraz na Európe sa mi tiež podarilo zvíťaziť. Nina Jelžová našla premožiteľku až vo finále a stala sa vicemajsterkou Európy. V kategórii sme boli tri nominované zo Slovenska, ostatné boli zahraničné. Vo finále som sa stretla s kolegyňou zo Slovenska, kde som nakoniec prehrala. Superka je skúsenejšia, je 2 roky staršia a ona už chodíva, už bola na pár Európach. Medailovú zbierku žiarčanov kompletizujú dva bronzy, ktoré vybojovali Martina Tatárova a Marko Kováč. Bol to môj prvý výraznejší úspech, začal som zápasiť len pred rokom a boli kategórie dosť obsadené, veľmi ťažkí súperi. V našej kategórii bolo dosť veľa Maďarov a Slovákov, tam bolo najviac asi. A jeden Rus tam bol, ale umiestnili sa iba Slováci. Vo svojich kategóriách mali naši karatisti silnú medzinárodnú konkurenciu. V tých našich kategóriách boli hlavne maďarskí pretekári, rumunskí, ruskí a samozrejme kolegovia zo slovenskej reprezentácie. V podstate, keď to porovnám s majstrovstvami Slovenska, tak boli to ťažšie zápasy, i keď zase nebolo v tých kategóriách až tak veľa pretekárov, pretože tu nešlo až tak o ten počet pretekárov a skôr o tú kvalitu, lebo každý štát mal len určitý počet miest, ktoré mohol obsadiť v jednotlivých kategóriách. Zaujímal nás aj rozdiel medzi tradičným karate a karate štýlu šitoriu. Pri tých klasických súťažiach vlastne sa súťaží bez rozdielu štýlu. V športovom karate sú povolené 4 štýly, je to Goju-ryu, šitoriu, Shotokan a Wado-ryu. V žiari sa špecializujeme na štýl Goju-ryu, ale tieto majstrovstvá Európy aj majstrovstvá Slovenska, ktoré každoročne vlastne navštevujeme v štýle šitoriu, obsadzujeme hlavne v kategórii kumite, kde ten rozdiel je vlastne veľmi minimálny. Ten taký najväčší rozdiel v tých štýloch jednotlivých alebo školách tých karate je v súborných cvičeniach kata. Sú tam celkom iné zostavy, takže tejto disciplíny sa kvôli tomu nezúčastňujeme. Ako členovia reprezentačného výberu Slovenska sa žiarčania svojimi skvelými výkonmi podielali na celkovom prvom mieste reprezentácie v medailovej štatistike Európskeho šampionátu.